zabavný a smiešný. Môj lektor bol Ema a je dobrá a milá. Moja lektorka bola Natália a bola proste dobrá. Moja lektorka bola Olga a bola výborná. No moja sa volala Vero a ona bola najlepšia zo všetkých tých. Moja sa volala tiež Vero a bola najlepšia zo všetkých. Asi. Samko. Môj lektor sa volá Juraj a je moc zabavný. Rasti. No, môžeme povedať, že to je isté, čo devčatá. Zaň. Moja lektorka bola Elka a bola veľmi zabavná. Moja lektorka bola Olga a bola tak zakričaná, keby skoro kričala. Mala taký ostrý hlas, hej, silný. Dneska učila. A Olga bola tá, čo bola tá, áno, čo bola v Bimbu. Áno. Nie náhodou Olha. Olha, hej, áno. Olga. Ale Olga po našemu, dobre. No ideš. Bola v pohode. Moja lektorka sa volá Natália a je. No dobré, čo chcem. Moja lektorka sa volá Ema a je dobrá a super. Aj zabavná. Moja lektorka sa volá Oli a je dobrá. Môj lektor sa volá Juraj a je zabavný a dobrý. Moja lektorka je Zuzka a je prúž dobrá. Dobre.